Dobrý deň, ja som Natália Jaburková, redaktorka novinyplus.sk. V dnešnom podcaste sa budeme zhovárať o tom, ako kultúra dokáže pomôcť umelcom utekajúcim z Ukrajiny, ale aj o tom, čo potrebuje od štátu. Hosťom v dnešnom podcaste 24 je generálny riaditeľ Slovenskej filharmonie, pán Marian Turner. Dobrý deň. Dobrý deň. Som rada, že ste prijali naše pozvanie. Pán Turner, vy ste teraz vo funkcii čerstvu dva mesiace, predtým ste boli riaditeľom Lúčnice. Aké tieto prvé dva mesiace pre vás boli? Tak asi ako každý, keď začína v nejakej novej inštitúcii, tak v podstate je to taká inventúra, ktorú si človek na začiatku robí a zoznamujete sa s prostredím, ktoré máte pocit, že je vám blízke, aj že o ňom veľmi veľa viete a potom keď do neho prídete, tak zistíte, že až toľko to ne neviete. A samozrejme, že musíte si uvedomiť veľmi veľa detailov, zoznamiť sa s novými ľuďmi, začať vlastne pracovať na niečom, čo je v rozbehnutej sezóne mimoriadne náročné. A teda ja som dostal tú úlohu, ale aj česť, musím povedať, pretože pre mňa výzva do prísť do Slovenskej filharmonie je, je úžasná, ja si to veľmi vážim. Je to inštitúcia, o ktorej som sníval samozrejme celé roky, možno keď to tak na dnes nepoviem, že už od malička, aj keď som sa tam dostal trošičku iným spôsobom, lebo začal som tam pred vyše 30 rokmi pôsobiť ako hudobník profesionálny. Vy ste flautista. Čo, flautista, čo bolo vlastne takým vyústením tej a, mojej štúdijnej práce, toho snaženia sa, o čom asi sníva každý, kto hudbu študuje. No a potom Nikdy som si nemyslel, že do tých istých vôdca v podstate vrátim, ale vrátil som sa a v inej funkcii. Takže pre mňa je ten začiatok krásny, ale zároveň aj je to veľká výzva. Je aj veľmi náročný, lebo tá sezóna je ťažká. Je to sezóna, ktorá ledva dokončil COVID. Začíname sa stretávať s ďalšou katastrofou, čo je samozrejme vojna na Ukrajine, ktorú všetci berieme s veľkou veľmi veľmi vážne a, a Myslím si, že každý si veľmi silno uvedomuje, že čo to znamená. Ďalšia vec je, čo v strede sezóny je samozrejme, že je to snaha o to, aby sa tá sezóna udržala, aby sa dodržali všetky termíny, aby všetci tí umelci, ktorí boli dohodnutí, aby naozaj prišli, aby sa uskutočnili všetky koncerty, ktoré sú zazmluvnené, alebo aj len dohodnuté ústne, aby sa uskutočnili zájazdy, kde sú práve teraz naše telesa a tak ďalej. Je to veľmi, veľmi náročné. Zároveň, nahrali ste mi na, na otázku, mnoho inštitúcií pristúpilo k tomu, že buď zrušilo kontrakty s umelcami z Ruska, najmä teda s tými, ktorí podporovali režim Vladimíra Putina, ale zároveň napríklad sa ozvali až také extrémy, že teda stahujú z repertoáru divadla čajkovského balety, zároveň napríklad a čajkovského symfónie, ale dotklo sa to aj Šostakoviča a iných ruských skladateľov. Vy ste tiež zmenili program, išlo o Prokofievú kanta Tátu, ktorú ste vlastne mali hrať. Myslím si, že deň potom... Bolo to presne útoku. V deň toho útoku. 24. februára, kedy sa stali tie strašné udalosti na Ukrajine a kedy bola táto krajina napadnutá vlastne rúským agresorom, tak bolo rozhodnuté, my sme predtým pretelefonovali s pánom šéf dirigentom, našim Danielom Rajskinom, možno aj dve noci a menili si maily a všetko možné správy. A Rozhodovali sme sa, čo urobiť s programom, ktorý bol naplánovaný na tie koncerty. Vedeli sme, že Prokofiová kantata Aleksandr Nevsky je nádherné dielo, silné, v podstate s význením, ktoré súvisí s históriou ešte spred asi 750 rokov, čiže samozrejme nemá z dnešnou dobou nič spoločné. Prokofiev ako autor 20. storočia taktiež nemá s dnešnou dobou nič spoločné, ale je tam tak silný text, ktorý vyzýva v podstate rúsky národ do boja, že nám sa zdalo až nevkusné, aby sme v deň útoku na Ukrajinu um, v podstate spievali v plnom obsadení niečo takéto v redute. Takže nebolo to z dôvodov toho, že by sme pochybovali o hudbe, o kvalite tejto, tejto kultúry veľmi silnej, ale proste chceli sme vyjadriť našu solidaritu, náš postoj a veľmi dobre sa k tomu postavil pán šéf-dirigent Rajský, kedy povedal aj sám ešte príhovor vtedy publiku a vysvetlil, že zachováme jednu časť tejto kantáty, tá má názov Mrtvé pole, je v podstate o spievaní, v tom texte sa spieva o úcte k mŕtvým alebo žiali k mŕtvým, ktorí sú na tom vojnovom poli a solistka toho večera zaspievala teda z tohoto jednu časť. Doplnili sme to dielom Johannesa Brámsa, nemeckého autora, kde zaskočil veľmi pohotovú náš filharmonický zbor, jeho mužská časť. No a v druhej polovici sa potom pokračovalo s tým programom, ktorý bol naplánovaný. Takže chceli sme urobiť to gesto a chceli sme urobiť proste silný signál, že Slovenská filharmónia vníma veľmi intenzívne tie udalosti, ktoré sa na Ukrajine dejú, že tá vojna je niečo, čo naozaj silno odsudzujeme. Zároveň ale toto Prokofie, Prokofievové dielo vzniklo ako propaganda bývalého režimu a zároveň bolo aj niekoľkokrát zneužité ako propaganda totalitného smerovania Ruska, ak to mám tak povedať. Prečo ste toto dielo vôbec chceli uvádzať a či ste teda akože oddelili, že umelecké je to kvalitné dielo, to nikto nespochybňuje, ale zároveň je tam potom aj tento politický rozmer. Tie diela, keď sa berú počas obdobia sovietskej éry, tak je veľmi ťažko posudzovať samozrejme, pod akými udalostiami boli komponované. My vieme dnes, že Dmitri Šostakovič napríklad, slávny autor, ktorý sa dnes hrá naozaj po celom svete vo všetkých najvýznamnejších orchestroch, je to jedna z najlepších hudeb vôbec 20. storočia symfonických, aká kedy bola skomponovaná, tak v podstate bol režimom veľmi veľa utláčaný. Bol človekom, ktorý často trpel, bol človekom, ktorý v tej hudbe vyjadroval svoj odpor, ale často aj z dôvodov, bol určite prinútený, boli spoločenské na to tlaky asi veľmi veľké, tak venoval niekedy slávnostnú predohru, povedzme svoju výročiu oktobrovej revolúcie, venoval tie niektoré diela aj určitým udalostiam, ktoré potom e, nebol sám, ktoré potom tí autory aj určitým spôsobom preklasifikovali a teda rozhodli sa povedať, že áno, bolo to pod vplyvom určitého tlaku, ale napriek tomu tá hudba zostáva fantasticky silná. V tejto, Kantata, v tejto, v tejto chvíli si nespomeniem na autora, ale myslím, že o tom bolo celkom výrazné svedectvo <kým> aj v knihe Šum času kedy vlastne sa mapovalo, že autory, ktorí čelili práve kritiky, kritike režimu a boli napríklad populárni na západe, čo im na jednej strane dávalo určitú ochranu, ale na druhej strane to bol aj znak určitej nevôle, tak práve boli nutení písať určitým spôsobom takéto, takéto skladby práve preto, aby vyhoveli aj tomu režimu, ktorý v Rusku pôsobil. A myslím si, že podobná story sa viaže aj, teda podobný príbeh, sa viaže práve aj k tej Prokofiovej kantáte. Bílim sa? Nie, nie, nemilíte sa. Bolo to, bolo to, tak a bolo to, ako som spomínal, s viacerými dielami. Len Prokofiev písal svoju kantatu na historické udalosti, ktoré sa odohrávali v 12. 13. storočí. Alexander Nevsky bol vojvoda, ktorý v podstate bol jedným z najväčších ochrancov pravoslávia. Čiže keď sa to zoberie z druhej strany, tak to bol bojovník za duchovnú stránku a za možnosť duchovného vyjadrenia sa ruského národa. Čiže na, na tej, po tejto stránke je to tiež veľmi silná výpoveď, ktorá hovorí o boji za možnosť mať duchovné vyjadrenie, mať duchovnú slobodu. A samozrejme, že väčšinou pri týchto veľkých národoch a pri týchto historicky ťažkých situáciách sa to spájalo s bojmi, ktoré obyčajne aj nedopadli dobre, dopadli tragédiou tých hlavných predstaviteľov, hrdinov a tak ďalej. Ale vždy je to spojené s nejakou národnou hrdosťou a s niečím, čo ten národ chce vyjadriť, akože je to boj za slobodu, za náboženskú slobodu a tak ďalej, alebo povedzme za oslobodenie od nadvlády na nejakým, nad nejakým agresorom. Takže vtedy tie slova sú samozrejme silné. Je to tak, ako je to pri hymnách, alebo je to pri týchto, pri týchto dielach, ktoré majú tento, tento charakter, že nesú tento obsah. Takže aj Alexander Nevsky je podobný prípad. My sme ho zaradili ešte, u nás sa tvorí sezóna rok dopredu, aj viac, rok a pol. A teraz keď si človek zobrie, že tá kantata dlhé roky neznela na slovenských pódiách, máme k tomu ideálny priestor, jednak aj koncertný a samozrejme... To, čo je v slovenskej filharmonii najsilnejšie, to, je, to sú umelecké súbory. To znamená, že orchester a aj veľký miešaný zbor, ktorý je schopný túto kantatu interpretovať, iný vlastne momentálne na Slovensku to nedokáže urobiť, tak sme sa rozhodli, že aj z tejto veľkej vokálno-instrumentálnej tvorby by sme chceli zaradiť niečo do tejto, do tejto dramaturgie. No a vtedy sa siahne aj k takýmto dielam tá kantáta bola robená na základe filmu, filmovej hudby, ktorú robil režisér Eisenstein, veľmi slávny, aj autor Križníka Potemkina a tak ďalej. Takže tam vlastne bol impuls Prokofieva, kedy túto, túto hudbu tvoril. A k tomu filmu, z toho filmu vznikla vlastne najskôr kantata, vznikol výber tej filmovej hudby a potom až sa dostal teda do tejto podoby, tejto koncertnej kantáty. Je to, je to skladba, ktorá sa uvádza po celom svete, veľa sa nahráva. Je to veľmi silná umelecká výpoveď. No a Prokofievová hudba o tej asi by bolo veľmi zbytočné polemizovať, že by mala zmiznúť z pódy. Naopak, to je skl tá by nemala nikdy zmiznúť z pódy, lebo je to vynikajúca tvorba, vynikajúca hudba. Dnes jeho klavírne koncerty, komorná tvorba, a mnohé, mnohé ďalšie diela, aj vokálno instrumentálna samozrejme na tie pódia patria. Vy ste sa pýtali, dobre ste začali s tou otázkou, že či Čajkovského a podobných autorov treba dať z pódii preč. Tak myslím si, že to je prejav rovnako veľkého barbarizmu, keby sa niečo také stalo, ako aj samozrejme, keď je niečo, ako, keby sa podporovalo niečo, čo je provokácia a niečo, čím sa hecujú ľudia, aby v tej sále zaznelo, aby možno, že sa niekomu ublížilo a podobne. Takže ani jeden, ani druhý extrém by rozhodne na podia nemal ísť, určite by sme mali ísť po umeleckej kvalite. Ani Čajkovský, ani Prokofiev nemôžu za súčasnú situáciu. Ja len musím teda dodať, aby to tu odznelo, že teda Eisenstein, o ňom sa často hovorí, že síce bol výborný režisér, ale tiež bol takou Lenny Liefenstahl zväzu? Áno, áno. Ale ešte v dobe pred svetovou vojnou. Samozrejme, hovoríme o inej dobe. Vy ste človek z kultúry, ja som človek z kultúry a ja sa, za, a ja sa úprimne zamýšľam nad tým, hoci vy ste teda oveľa profesionálnejšie do s ňou spätí ako, ako ja, ktorá robím už inú profesiu, ale stále sa zamýšľam nad tým, prečo vždy príde nejaké nu, ničenie, a to nehovorím len o Slovákoch, ale vždy ten extrém nejakým spôsobom prevládne celosvetovo. Mhm. Na jednej strane mali sme to v 14. storočí alebo po renesancii, keď proste ľudia ničili sochy, palili sa knihy. Vlastne každý režim, ktorý prišiel, tak mal tak v podstate, ako keby pálil nejaké knihy, ktoré tomu danému režimu ne, nevyhovovali. Prečo to tak je? Prečo stále si nedokážeme uvedomiť to kultúrne bohatstvo, tú hodnotu, ktorý, ktorú, áno, treba sa postaviť za demokraciu, ale zároveň netreba tie diela automaticky s tou politikou spájať? No, to je... Aj vlastne ste si z čiastočne odpovedali, pretože niektoré diela sú veľmi silno s tou politikou spojené a niektoré nie sú s tou politikou spojené a povedzme len v prenesenom význame o určitom dejí. Aj dám, dám príklad, keď niekto napísal Mein Kampf, tak to bola jasná politická príručka, alebo ja neviem, Maová červená knižočka a podobné, manifest komunistickej strany. To sú jednoznačne orientované politické knihy, ktoré rozprávajú o poslaní, o konkrétnej diktatúre a o tom, ako aplikovať ten politický možno režim alebo návod na ten režim, ktorý sa má previesť. Ale potom boli diela ako, neviem, veľký skladateľ talianskej opery Giuseppe Verdi, napísal Nabuko, slavnú operu, alebo ja neviem, Rigoletto. Alebo to, to sú, to sú uh, opery, ktoré boli napísané v určitom období, ktorými on rozprával cez príbeh dávnej minulosti a vyjadroval sa k aktuálnej situácii súčasnosti. Tedy bol Verdi tak slávny, že po stenách sa písalo Verdi ako zkrátka Viktor Emanuel Red Italia, král talianska za zjednotenie talianska. A Nabuko no, hovorí príbeh o Nabuchodonozorovi a o zajatí židovských zajatcov v, v otrokárskej spoločnosti slávny zbor Vapensiero Sulali. Je, je snaha o oslobodenie národa. Ale rozpráva o tom, ako by sa mal oslobodiť talianský národ. Král sa zabáva je deto. Je to kritika súčasného politického systému vtedajšieho talianského, ale rozpráva príbeh, ktorý hovorí o dávnej minulosti, o vojvodovi imaginárnom, ktorý žije hýralý život. Takže boli, je to veľký rozdiel, keď sú to priame aplikácie nejakej napríklad ideológie, ktorá by mala splňať nejaký úplne pochybný účel. A vtedy tí ľudia sa v podstate pomstia. Ja si myslím, že príde prirodzený proste proti tlak a príde tá reakcia taká, že tí ľudia chcú zo sveta dať toto preč. Vedia, že to bolo umelo vytvorené, vedia, že socha diktátora bola urobená preto, že v podstate ju ľudia tvorili zo strachu. Že ju nerobili z úcty, že to nerobili preto, aby vzniklo umelecké dielo, ale že to robili preto, aby niektorí ľudia sa neviem, nejakým spôsobom dostali do priazne, alebo sa niečo stalo iné. A to je umelé. To, to nikdy nie je prirodzené, nikdy to nie je prirodzený umelecký výkon. Takže preto sa stáva aj to, že potom z pomsty sa ničia knihy, alebo z pomsty sa rúcajú sochy, alebo napríklad aj môže sa kľudne stať, že partitúry, alebo aj, aj diela iné, výtvarné napríklad, hej, môže, sa, môže prísť aj k takej situácii. Ešte by som sa vrátila tej k téme toho, keď teda niektorí, niektoré, niektoré, veľké, o, veľké divadlá teda pristúpili k tomu môže s rúskými účinkujúcimi, účinkujúci, ktorí teda podporovali Putinov režim, ukončia spoluprácu. Zvážujete takýto krok aj vy, že napríklad by ste nepozývali umelcov z Rúska, alebo teda napríklad nepozvete Marinský orchestra po taktoho Gergieva? Áno, stalo sa to už aj u nás a stalo sa to tak, že jedná sa o inštitúcie, ktoré spolupracujú so súčasným režimom alebo sú priamo podporované súčasným režimom. Takže vtedy sme pristúpili k tomu, napríklad bol to plán na bratislavské hudobné slávnosti, kedy sme zrušili dva orchestre, ktoré priamo súvisia s podporovaním ministerstva kultúry a rozhodli sme sa preto, že sme chceli aj ukázať to gesto a vyhovieť samozrejme aj, aj z tej solidarity s Ukrajinou. Nerozhodujeme sa určite u ľudí, ktorí vyjadrili svoj postoj veľmi otvorene, pretože sú to častokrát vynikajúci umelci, ktorí žijú neviem, v západnej Európe už niekoľko desiatok rokov alebo aj niekde inde na svete a jednoznačne svoj postoj prejavili a proste ukázali sa ako ľudia, ktorí sú za mierové riešenia, sú proti agresii vojnovej a dávajú to jednoznačne nájavo. To, že ste spomenuli Gergieva, tak pred pár mi bol aj s Marinským divadlom na bratislavských hudobných slávnostiach. Bol to fantastický koncert, musím povedať. Ja som na ňom aj bol. Bol naozaj umelecky veľmi hodnotný. Ten orchester hral vynikajúco. Aj celková atmosféra toho ja koncertu si, ale... bola výborná. Ja si tiež na ten, na ten koncert spomínam. Viem, že ale... oni tu boli dvakrát. Neviem, či ja som nevidela ten ešte predtým, keď si odbehli mm -hmm. z Nemecka. Hej. Alebo z Rakúska, kde vtedy hrali. A vtedy som mal taký pocit, že ak ten orchester dlhodobo sledujete a teda zaregistrovali ste ho napríklad práve, že v USA, v Londýne, v týchto veľkých metropolách, ktoré aj teda dominujú tomu kultúrnemu svetu tými svojimi scénami, tak sem si tak prišli odbehnúť a Viem, že sú schopní podať o mnoho profesionálnejší výkon, ako ho podali v Bratislave. Napriek tomu vtedy celá sála bola na nohách, všetci sa tešili. Myslíte si, že to bolo len z toho, že sme privítali Marinský orchester, alebo teda orchester Marinského divadla, aby som bola úplne presná? Alebo nám stačí tak málo? Ja, ja, ja si myslím, že ľudia cítia, keď je ten výkon naozaj výborný a keď tí umelci tam odovzdajú svoje srdce. A ich výkon v podstate ako jed, z výber jedných z najlepších ľudí na svete vôbec v rámci orchestra, tak on nikde nejde pod určitú látku. To nechcem teraz takto hodnotiť. Ten postoj, ktorý je teraz taký zásadný, je preto, pretože sa vytvára určitým spôsobom tlak a aj názor samozrejme sa prezentuje. Keď niekto podporuje oficiálne stranu, ktorá vyvolá vojnu, tak predsa nemôžete s tým nikdy súhlasiť. Aha. Takže je, je to úplne logická vec, že v tomto prípade nepripada do úvahy či lepší umelec alebo akýkoľvek, ktorý by sa nevyjadril a, a ne, nepreukázal ten svoj postoj jednoznačne. Takže v podstate v krajine, ktorá podporuje Ukrajinu, by nemal svoje miesto. Ale máme príklad. Máme šéf-dirigenta, ktorý pôvodom sa narodil v Rusku hoci žije už vyše 30 rokov, 32 rokov žije v Amsterdame, je holandský štátny občan aj so svojou manželkou a to je náš šéf dirigent Daniel Rajskin. On zažil počas tohto obdobia jednu svoju až veľkú tragédiu, pretože pri po tých, po tých koncertoch, kde sa zmenila práve kantata Aleksandr Neusky, <coughs> tak e, sme zistili, že jeho pani Svokra, maminka jeho manželky, e, je v Chárkove. E, je bohužiaľ teda priamo účastníčkou tých strašných udalostí. Dáma, ktorá už má vysoký vek a je veľmi ťažko chorá. Takže bola v tom evakuačnom vlaku, ktorý prišiel cez Lvov na naše územie a keď sa vrátil, tak sme mu zariadili aj priamo. Môžem povedať, že som sa o to veľmi snažil zasadiť hospitalizáciu jeho pani svokrytu v Bratislave na onkologickom ústave. Zaradili sme, aby mala špičkovú prvotriednú starostlivosť, aby sme sa postarali o neho a o jeho manželku. Proste chceli sme ukázať to, že nám naozaj záleží na tom. To solidaritu. Ke... Jednak solidaritu, ale aj to, že ako náš šéf-dirigent, aby mal pocit, že my stojíme za ním, pretože ano. on sa veľmi jednoznačne vyjadril. Zrušil všetky svoje predstavenia a koncerty v Rusku. To je človek, ktorý dnes práve odcestoval zo so Slovenskou filharmoniou na turné po západnom, po, po, Nemecku a Rakúsku a teda na tých koncertoch dokonca zaraďuje ako filharmonia v ostatnej dobe vôbec, okrem povedzme ukrajinskej hymny aj skladbu ukrajinského autora Silvestrova. Volá sa modlitba za Ukrajinu. A my teda naozaj sa snažíme vytvoriť ten tlak alebo teda ten postoj, ktorý môžeme, ktorý je v našich silách. Náš filharmonický zbor vystúpil okamžite na to pár dní na námestí, keď pohoda robila koncert pre Ukrajinu. Pripravili sme mnohé ďalšie podujatia, ktoré súvisia a aj a budú, budú, ich súčasťou budú zbierky, kde chceme pomôcť Červenému krížu, ľuďom, ktorí tak obetavo pomáhajú na hraniciach. A máme pripravené mnohé ďalšie projekty. Jeden z takých veľmi krásnych je... A, aj keď teda hovoríme o ťažkej dobe, je to koncert, ktorý je v rámci cyklu, volá sa Filharmonická škôlka, kde to venujeme pre maminky s deťmi. A teda... Ale to je taký návrat do minulosti, lebo ja si spomínam, že ja som práve v detstve na nejakom takomto koncerte aj bola. Myslím, Hej. že boli v nedelu do poludnia. Ako dieťa ešte. Ako ešte, áno. ešte ako dieťa. Áno, to je jeden z najkrajších cyklov, ktorý slovenská filharmonia robí. Je to vždy za účasti nejakého muzikologa, ktorý má aj pripravený scenár. Tentokrát je to Tomáš Boroš. Predstavuje sa tam vždy nejaký hudobný nástroj. A tie deti formou hry na, sediac na tulivákoch a na, na rôznych takých predmetoch, vôbec to nie je v štýle, že len stoličky alebo ako v trede, to sú ja, detské škôlky. Ja som zažila, zažila ešte toto, keď sme Ana. normálne teda sedeli, sedeli v sále. To toto je úžasná vec a tie decka teda, čo aj s tými nástrojmi dokážu robiť, ako si ho osvoja, čo všetko nádherné získajú. A my máme v, v orchestri, aj v zbore, a tentokrát využijeme člena zboru, máme dvoch Ukrajincov, toto je tenorista, pán Erdik, ktorý bude nielen tento koncert prekladať pre svojich krajanov, ale dokonca tam aj zaspieva z ľudových národných piesní ukrajinských. Nakoľko, Takže, iba prepačne, na iba prepečne na sekundu vás preruším, čo sa týka toho veľa Ukrajincov, ktorí sem prišli, už teraz najmä v tých neskorších vlnách, majú finančný problém. Budú tieto koncerty pre ľudí z Ukrajiny, pre utečencov z Ukrajiny zadarmo? Samozrejme. My jednoznačne by sme si aj nikdy nedovolili pýtať vstupné od týchto ľudí, ktorí prežívajú takéto strašne ťažké situácie. Sme si vedomi, že mnohí tam dokonca sa nechali svoje celé majetky, možno ku ktorým sa už nikdy v živote nevrátia, možno byty, domy, všetko možné. A naopak, ešte ich chceme podporiť, dostanú detičke nejaké malé darčeky a proste chceme pomôcť, aby sme navodili atmosféru, aby bola pozitívna, aby bola veselá a aby aspoň na chvíľočku ich myšlienky mohli odísť od toho strašného, čo oni prežívajú. Zároveň, koľko bude takáto stupenka stať pre napríklad ženy, ktoré by tam prišli s deťmi, ktoré teda nie sú utečenky z Ukrajiny, totižto aj prezidentka naposledy odprezentovala svoje nejaké zistenia po stretnutí tie v škôlke, ale aj v seniorskom centre, že práve tieto dve skupiny, väčšinou teda matky, samoživiteľky alebo teda samorodičia, nemusia, nemusí ano. ísť iba výlučne o matky, ale napríklad aj seniori sú najviac postihnutí, postihnutí tou chudobou a tiež ide najmä o ženy v seniornom veku. Obyčajne tie, tieto koncerty, ktoré sú pre matky s deťmi, tak sa pohybujú niekde medzi troma, maximálne 5 eurami, ale to už ani nie za toľko, väčšinou je to okolo 3 eura. A je to v podstate taký dar slovenskej filharmonie pre, pre školo, ešte predškolský vek. A je, je, my si, my si veľmi pestujeme toto publikum, pretože myslíme si, že je to naša budúcnosť a chceme im ukázať. Bolo, bolo nádherné sledovať napríklad, čo tie deti dokázali po, povyrábať s bicimi nástrojmi alebo, neviem, alebo s harfou. Alebo, je, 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 úžasné, že ako ich zaujíme, keď sa to urobí dobrou formou a keď sa to urobí profesionálne kvalitne že ako, ako tie detská získajú nádherný prehľad o hudbe, o nástroji, vôbec, lebo, lebo dieťa sa nevie sústrediť na veľmi dlhú dobu. Tam treba byť veľmi citlivý, to je fakt, je to hra a ešte keď je to hra aj s nejakými predmetmi a do toho dokážete to dieťa zapojiť, dokonca zatancovať, zaspievať, tak je to jedna asi z najkrajších, jeden z najkrajších zážitkov, aký tam máme. Robíme koncerty aj pre staršie samozrejme deti, ktoré už potom prichádzajú v tom školskom veku, to sú potom moderované koncerty panom Vanekom, ktorý, ktoré sa robia vo veľkej sále a oni sú už aj potom také súťažné a tie decka tam vždy niečo vyhrajú, zahrajú, zaspievajú, Takže to sú, to sú veľmi krásne zážitky. Takže v podstate nová úroveň nejakých východných ano, koncertov, tam, ktoré sú... už, už nebudú, nebudú trápením, že akože to dokonca nie aj deti, ktoré chodili pravidelne nie, nie. do divadla, do filharmonie, tak si odtrpeli tie východné nie, koncerty v áno... tých mestských kultúrákoch. Ja si pamätám ako dieťa, my sme všetci mali ten zážitok, že každý navštívil počas svojej školskej dochádzky, ja som rodený bratislavčan, tak každý z nás navštívil slovenskú filharmóniu, slovenské národné divadlo, ale aj múzeum, galériu a tak. Neexistuje z mojej generácie človek, ktorý by povedal, že ja neviem, ako to tam vnútri vyzerá alebo čo tí ľudia robia. My sme všetci zažili tento zážitok a myslím si, že by sa to malo vrátiť opäť. Zároveň, vy ste, keď sme spolu hovorili, tak vy ste prejavili veľkú vôľu pomôcť aj umelcom, ktorí z Ukrajiny prichádzajú. Viem, že... S vytvorením pracovného miesta to nie je až také jednoduché, ako by sa na prvý, po, prvý pohľad mohlo zdať, hoci tá ochota z vašej strany je. Vráťme sa k tomu, že viem, že aktuálne hľadáte teda violistu Áno. do orchestra. Koľko miest by ste vy vo filharmónii vedeli vytvoriť? Zatiaľ do konca sezóny plánujeme obsadiť miesto zástupcu vedúceho skupiny Viol, to je už taká významnejšia funkcia dvoch členov do prímovej skupiny, to sú huslisti. Hľadáme aj miesta v spevackom zbore. Slovenský filharmonický zbor je vynikajúce teleso, jedno z najlepších v Európe. Momentálne je práve na asi jednom z najvýznamnejších festivalov svetových v Baden-Baden s berlínskou filharmóniou a ich šéf-dirigentom Kirilom Petrenkom. A keď sme spomínali tie diela, no a interpretujú dve čajkovského opery. Sú to, sú to Nemci a je to teda významný fakt festival. Jedna je Piková dáma, jedna je Jolanta. Je to scenické predvedenie. A do toho Slovenského filharmonického zboru taktiež hľadáme ľudí, ktorí určite, ale len u nás je podmienka, že musia prejsť konkurzom. Slovenská filharmonia jednoducho nemá možnosť urobiť to, že aj amatér, keď sa prihlási, tak bez problémov ho akceptujeme a zoberieme. U nás sú tie umelecké kritéria dané veľmi profesionálne vysoko a trváme teda na tom, aby každý z tých ľudí, ktorí sa chcú stať členmi umeleckých telies, prešli konkurzom. Je to rovnako aj v Slovenskom komornom orchestri. A teraz ja sa tak spýtam, nakoľko sa tieto miesta v orchestri vybavujú poznámosti, lebo čo si ja spomínam, veľmi často to tak bolo. Ah. Myslím, že, si, ja tam mám kamarátov, ja som s nimi už nejaký ten aj. pol roka rok pred tým konkurzom začnem stretávať, aby oni potom za mňa zahlasovali. Áno, je to ako v športe. Dnes už sedí veľká umelecká rada, sedí šéf dirigent, ktorý je zahraničný. No a tam neoklamete pri tých kritériách. Buď človek ten Mozartov koncert perfektne zahrá a tie orchestrálne party. Dnes sa už dokonca z toho robí aj záznam, ktorý sa dá zopakovať, dá sa na ňo odvolať. A už sa uvažuje nad tým, aby sa medzinárodné konkurzy začali robiť tak, že bude plenta, aby nebolo ani vidno dokonca, že či, aby nerozhodovala nielen farba pleti, ani pohlavie a tak ďalej. A aby to bolo naozaj objektívne, že tí ľudia dostanú len ten zvukový záznam a povedia si, áno, to je naozaj najlepší, alebo bohužiaľ teda nevyhovel. Čo na to potrebujete od napríklad Ministerstva kultúry, aby ste mohli vytvoriť dostatok pracovných miest alebo aby ste pokryli tú svoju spotrebu. Vieme totiž to, že v štátnej správe sa škrtalo 10 vy <hým> ste tiež spomínali, neviem, či to išlo, ale o tieto 10 škrty. Išlo Na... o celkové škrty 10 týkalo sa to každej inštitúcie, čiže aj Slovenská filharmonia do toho zapadla, takže u nás tiež to ovplyvnilo veľmi rozpočet, ale našťastie nemuseli sme znížiť počet miest, pretože historicky daným vývojom je orchester vybudovaný, ako je Slovenská filharmonia má dnes v podstate jediná teleso, ktoré je schopné interpretovať tie veľké symfonické diela. Je to tým dané jednak aj významom tej inštitúcie, ale je to dané aj tým, že vytvoril sa tými rokmi, je to vyše 70 rokov, ten orchester do takej miery, že má toto veľké obsadenie. Teraz sme hrali napríklad Brucknerovú 8. symfóniu, čo je obrovské dielo, kde je neviem, 8 lesných rohov a podobne. Takže toto je, toto je e, požiadavka, ktorú už dnes nemôže splniť nikto iný, len my. A bolo by veľká chyba, keby sme museli pristúpiť k tomu, že sa napríklad okliešťuje v tých jednotlivých skupinách počet ľudí. E, 10 vôbec si neviem predstaviť, že by sa zobralo od niekaj, pretože to by musela padnúť otázka, že koho zrušiť, neviem, všetky violončela alebo ano. ten orchester znefunkčnite. To, je, to je rovnaká otázka, ako keby niekto povedal, že máte najšpičkovejšie auto, Všetko je tam fantastické, až po super, aj klimatizácia, akurát jedno koleso chýba. No, to auto je nefunkčné, čiže vlastne by nemohlo fungovať. To, je, to, je, to isté sa týka orchestra. Reaguje ministerstvo kultúry na tieto výhrady? Určite, však máme s nimi pravidelné debaty a, a samozrejme stretávame sa aj na tých najvyšších úrovniach. Reaguje, aj keď myslím si, že to nebolo rozhodnutie tejto vlády, to 10-percentné škrtanie, ale... Udialo sa to už pri prípravách rozpočtov. Ja som to zažil ešte ako riaditeľ Lúčnice. Bolo to v minulosti. Bol to veľký sek a myslím si, že celá kultúrna sféra to veľmi silno pocítila. Uh, nikto to neprijal s, nejakou, s nejakým nadšením. Niektorí sa s tým dokázali vyrovnať lepšie, niektorí horšie. A niektorí museli urobiť aj veľmi tvrdé zásahy prepúšťania, čo je vždy veľmi ťažké. Ale hovorím, že v ansámbli takého typu ako je orchester alebo ako je zbor, to nedokážete spraviť, pretože tým pádom znefunkčíte celé teleso. Takže tam je jedna jediná šanca zase bojovať o to, aby sa ten rozpočet vrátil, aby sme si pomohli, aby mohol ísť rozvoj a nie útlm, alebo aby, nedaj Bože, bolo zrušenie toho. Takže to by bola veľká chyba. Ešte taká doplňujúca otázka, lebo v tomto si vlastne nie som istá, ako to funguje, ako to funguje teraz. Hradia si nástroje hudobníci sami, alebo ešte stále ich pokrýva Filharmonia? Filharmonia nakupuje hudobné nástroje, dostáva na to špeciálne zdroje, kapitalové prostriedky, ktoré sa zvlášť vyčlenujú v rámci rozpočtu a každý rok sa určitá suma určí buď na obnovenie, na opravy alebo aj na nákup nových nástrojov. Tam je veľká investícia do budúcnosti daná v tom, že keď sa nakupujú slačikové nástroje, tie majú veľké trvanie. Čím kvalitnejšie kupujete, tak tým je to lepšia investícia aj v rámci toho orchestra. Tie sú tam navždy dýchové nástroje alebo tie, ktoré sú mechanické, sa všetky opotrebovávajú a samozrejme tie treba meniť pomerne často. Rovnako je to aj s klavírmi. To je jasné. Čo si ľudia často neuvedomujú, neuvedomujú, že aj tá údržba je tam pomerne finančne zložitá. nákladná. A zároveň. to je fajnová mechanika veľmi, ano. ktorá sa opotrebuje behom povedzme 10-12 rokov a ten nástroj už nikdy nemá tie parametre, aj keď sa dokáže udržovať vo veľmi slušnej kvalite a povedzme povie niekto, že má aj nádherný zvuk ale už nie je ten špičkový, ako je ten, keď sa kupuje nový. Podľa mňa asi aj veľa ľudí nevedie, že klavíry sa napríklad ladia, myslím, aj pred každým koncertom. Aj dokonca niekedy počas tých skúšok, aj niekedy medzi generálkou a koncertom ešte raz, klavír môžete ladiť veľmi často, Doni pretože konično. stačí trošičku zapnúť klimatizáciu v sále a už sa tie pomery už sa menia. Takže to je veľmi háklivý nástroj na intonáciu, ktorý musí byť perfektne pripravený na každý koncert. Okoľko teda by ste potrebovali, aby sa ten štátny rozpočet navýšil? Nakoľko viem, že divadelníci sa často tak, myslím teraz divadelný orchester, sa veľmi často odvoláva na výborné podmienky slovenskej filharmónii, ale zrejme ani tam neodchádzajú zamestnanci orchestra alebo teda aj zboru s tým, že by si tie výplaty odvážali na fúrikoch. To je jasné. Dnes je kultúra stále nedocenená v tomto smere, že by vyskakovali tí ľudia od radosti, aké majú vysoké platy, tak to naozaj tak nie je. Ale vďaka tomu, že sa podarila v Slovenskom národnom divadle uskutočniť valorizácia aj v tých rokoch, kedy v Slovenskej filharmonii nebola aplikovaná do rozpočtu, tak sa dnes už tie platy Slo Slovenského národného divadla, orchestra a Slovenskej filharmonie prakticky vyrovnali. Čiže tam nie sme na rozdielnej úrovni možno, že trošičku nejaký malinký rozdiel, ale to hovorím teraz o pár desiatkách eur, je v regionálnych telesách a tak, ale dnes už to nie sú také rozdiely, ako to vidíme určite, keby niekto porovnal viedenskú filharmoniu so zvyškom orchestrov, ktoré sú v Rakúsku, českú filharmóniu, taktiež to sú mimoriadné postavenia. Tam si jednoducho tá vláda veľmi silno uvedomuje, kto je ten líder umelecký v tom štáte a aj kam sa tí ľudia majú ťahať. Ale myslím, že toto sa, tu je taká snaha, aby sa to dorovnalo, čo ja veľmi podporujem, pretože si myslím, že majú k tomu najlepšiemu vždy smerovať aj tí ostatní. Ale zase aj ten najlepší má pokračovať ďalej a má byť ohodnotený za tú prácu, ktorú vykonáva. Slovenská filharmónia počas obdobia pandémie, tej silnej, kedy bol zákaz vychádzania, kedy ostatné telesá boli na prekážke doma, kedy sa nemohlo vystupovať, tak mala jednu výhodu v podstate v tom, že má integrovaný audiovizuálny systém vo svojej sále a mohla vysielať koncerty. Boli bez publika, čo je teda frustrujúce pre umelcov, ale bola to veľká podpora pre ľudí, ktorí sledovali pri sledovali obrazovkách, sledovali ten stream. A tým pádom jednak odovzdali ten svoj umelecký výkon, oblečený ako keby v, normálne v koncertnom oblečení, a zachoval sa jeden obrovský archív hudobný, ktorý dnes je k dispozícii na streame. Dá sa kedykoľvek vyťahnuť od malých komorných skladieb aj solistov, členov Slovenskej filharmonie, až po veľké diela, ktoré všetky zazneli. Čiže odovzdala jeden naozaj veľmi, veľmi dobrý taký, také bohatstvo, ktoré dnes stvorí Zlatý fond tohto archívu. A to, to je niečo, čo myslím si, že by malo byť aj v budúcnosti ešte viac aj ohodnotené, pozdvihnuté. Slovenská filharmonia zostala v tom, že testuje napríklad každý týždeň svojich ľudí, že sa snaží, aby vycestovala do zahraničia. Má veľmi dobrý zahraničný medzinárodný rating. To je aj tým, samozrejme, koho pozýva, kto tu hrá na tomto pódiu a ako, ako aj tí ľudia reagujú na tých výborných zahraničných umelcov. Takže keď sa niekedy povie, že má výsadné postavenie, má ho aj, aj právom, pretože si myslím, že ako líder v tomto umeleckom svete, tak má byť, má byť inštitúciou, ktorá udáva ten smer, udáva ten, ten rytmus a to tempo a v podstate k nej by sa mali aj ostatní stále do, snažiť doťahovať aj k tými po, s tými podmienkami, ktoré žiadajú od štátu, kedy je dosť. To je asi každý by vám povedal, že chcel by určite mať viac na mzdové prostriedky, každý by chcel mať väčšie rozpočty, každý by chcel určite mať na zabezpečenie svojich špeciálnych programov väčšie finančné prostriedky. To je jasné, to je jediná šanca, ako ten rozvoj vlastne zabezpečiť. A dnes, keď vidíme, čo robia ceny, energii, materiálov, práce a tak, a keď sa porovnáte s človekom, ktorý povedzme nemusí mať to špeciálne odborné vzdelanie, ale urobí výborne, neviem, inštalatérske práce alebo kachličky alebo podobne. A viete, že zarába dvojnásobok toho, čo niekto, kto cvičí od troch Ale to rokov. sú teraz veľmi nedosta ne nedostatkové profesie, zase veľmi na druhej stranu. ako proste zovne dobreho opravára. Veľmi, veľmi je to vzácne a tí ľudia sú tiež. A majú byť aj za svoju prácu zaplatení. Ja som vždy za to, aby každý bol poctivo za svoju prácu zaplatený. Takže nikdy nebudem poukazovať na to, že a čo druhý, ale vždy budeme bojovať o to, aby sme my získali, čo sa dá a teda inšpirovali tých ľudí aj potom nech idú podľa nás. Bratislava sa cenovo vo niektorých parametroch už približuje, približuje Viedni, zároveň uh, už aj tie nájomné sa niekedy vyrov, vyrovnávajú tej viedenskej cene, hoci vieden vždy nejako poskočí o tých 200 eur vždy pre tú Bratislavu. Uh, dá sa z toho filharmonického platu vyžiť v Bratislave v hlavnom, v hlavnom meste, alebo je to náročnejšie za predpokladu, že je to mladý človek, platí si podnájom, chcel by si založiť rodinu. Respektíve konkrétne, aký nástupný plat vie svojmu zamestnancovi v orchestri umeleckému teraz myslím, vie Slovenská filharmonia ponúknuť a aký teda by vedela ponúknuť aj tým umelcom z Ukrajiny. Pri dnešnom spôsobe toho života, ktorý poznáme, samozrejme vždy tú úlohu hrá aj ten, ten valorizačný prvok. Čiže tam sa štát snaží upraviť a myslím si, že aj na tom je závislá v podstate tá štátna sféra verejná sféra, ktorá potrebuje túto dotáciu na valorizáciu na dofinancovanie tých mzdových prostriedkov. To by nemalo nikdy chýbať ani jeden rok. To keď sa vynechá, tak už je to veľmi citeľné. Ale predsa len tých 10%, tak napríklad sa bavíme o plate 1150 v hrubom. To je rozpočet. To je aj niečo iné, ale týkalo sa to teda samozrejme mzdových prostriedkov. My máme dnes situáciu takú, že máme v orchestrii v eh, Kanadianku, Francúza, eh, rúsku, litovku, kazašku, máme ukrajinku, máme, máme, ľudí, ktorí sú z rôznych, samozrejme Čechov, Slovákov, gro. A, takže to je, to je, v podstate už dnes medzinárodné spoločenstvo a vidíme dvoch maďarských kolegov hornistov, že je to pre nich zaujímavé, že už to začína byť plat, ktorý dnes je zaujímavý aj pre medzinárodné teda, konkurty. teda aký to je? Dajme si príklad, lebo viem, že tie, keď k vám niekto príde z Budapeštianskej... sa pohybuje niekde okolo tých 1500 aj volačov ako asi eur. Ale a... uvedome si, že je rozdiel, či niekto príde z Filharmonie z Budapešti, lebo ja neviem, sa tu ožení a prícestuje, čo sa tiež stáva. Ano. Zároveň ešte je asi aj rozdiel, keď príde absolvent konzervatória. To je jasné. Alebo je rozdiel, keď príde absolvent vysokej školy. Takže skúsme si nejako stanoviť, že ako, sú, sa, ako sa tieto sú platy pohybujú. platy, ktoré sa niekde pohybujú okolo tých 1100-1200. To sú oficiálne zverejnené vždy platy, keď sa vypisuje konkurs. Až po platy, ktoré sú aj násobok, skupín, jasné, alebo vynikajúce prvé nástroje, takže sú aj platy podstatne vyššie, ktoré sú jednak s ohľadením rokov, praxe a jednak aj výkonov, ktoré tí ľudia podávajú. Takže je to, je to v rámci orchestra, aj v rámci sporu je to variabilné. A teda na ktorej, na akej sume asi začíname v prípade toho konzervatoristu, kam sa posúvame v prípade? Je to od miesta, ktoré je. Napríklad ano. sa vypisuje konkurs, povedzme na hráča prvého lesného rohu, a viete, že to je miesto, ktoré je platené jedno z najlepšie, takže začína niekde možno od okolo toho priemerného platu niekde tých 1500-1600 eur. Keď sa vypisuje miesto na tuty hráča, ktoré je povedzme vo veľkej skupine 18 prvých húslí, tak je to rádovo o nejakých párstovak menej. Takže je to vždy individuálny post aj počet rokov, ktoré tí ľudia majú. Ak prichádza úplný nováčik, nemá zohľadnené samozrejme tu prax, a ak prichádza niekto, kto už je... 25 rokov alebo koľko v praxi, tak je to podstatne iný plat. Ale aby to nevyznelo teda negatívne, tak filharmonia je známa tým, že tam je možnosť toho kariérneho rastu, je, aj, je aj v rámci toho aj. orchestra, s tým, že vlastne ak na sebe ten hráč naozaj pracuje, tak sa vie vypracovať napríklad z hráča na, na vedúceho tej vedúceho sekcie skupiny, alebo napríklad na koncertného majstra a tak ďalej. Hej. Ja som si tak všimla, že u nás býva niekedy menší problém s tými dýchovými nástrojmi, ale práve pri tých strúnových, ako sú violy, húsle. Myslím, že v prípade čiel a kontrabasov je to menšie, ale neviem, ako to bude o pár rokov, lebo tie, viem, že tiež tam bol nejaký výpadok, čo sa týka študentov týchto nástrojov, že ich bolo naozaj že veľmi málo. Ako prichádzajú títo ľudia pripravení? Napríklad, z tých škôl, myslím, konzervatórií, Bšmu alebo Akadémie v Banskej Bystrici? Áno, to sú dnes tie školy, čo ste menovali, tie dve hlavné vysoké, ktoré sú Vysoká škola muzických umení v Bratislave alebo Akadémia umení v Banskej Bystrici. Tam učia výborní profesionálni pedagógovia, ktorí vedia teda tie kritéria do toho študenta pretaviť tak, aby absolvent bol schopný absolvovať tieto ťažké náročné konkurzy. ešte v Banskej šťavnici, je, myslím si, že vysoká škola. Ale všetci absolventi konzervatórií, sa to nedá nazvať, že by mohli byť tí, ktorí automaticky môžu prichádzať do orchestra. My máme v ostatných rokoch napríklad problém, vy ste spomenuli, že možno sláčiky, máme aj v dýchoch. Mm -hmm. Napríklad lesné rohy, ostatné roky už nebol ani jeden absolvent slovenskej umeleckej školy. Sú tam, je tam jedna kanadianka a dvaja maďarskí kolegovia. Jeden k vám prišiel zo SND, ak si pamätám. Nie, nie. Skôr nie? v tom SND, myslím, vypomáha. Alebo Myslím áno, myslím, áno, je tam prišiel, jeden. Ktorý... Prišiel z OSND a vlastne v nadalej hostuje. Áno, na tých hostuje ní, áno, áno, čiastočný úvezok tam má. To znamená, že to sú ľudia, ktorí došli tak pripravení, že vlastne nedali tým našim absolventom žiadnu šancu na tom konkurze. Toto isté sa začína stávať aj v Sláčikových nástrojoch. Je to dané tou vynikajúcou úrovňou tých škôl, ktoré v tom zahraničí tí ľudia absolvujú. Takže myslím si, že u nás skôr je to otázka na školstvo, že v, akoj, a v akom stave prípravy je. A ako je zabezpečené, čo dokáže tým študentom ponúknuť a v podstate ako ich motivuje, pretože ak je to motivácia pre niekoho, kto príde z Kanady a chce hrať v slovenskej filharmonii, tak som presvedčený o tom, že tak ako bola kedy my, keď sme pred tými vyše 30 rokmi začínali a pre nás bola motivácia vrcholná sa dostať do slovenskej filharmonie, tak určite potom túžia aj, aj tí študenti dnes, pretože vedia, že výborný nástroj, veľmi slušný plat, a nádherné prostredie, kvalitná hudba, proste naplní si tie svoje ambície po tej umeleckej stránke. Takže um, vidím, že tá konkurencia je tým, že je svet otvorený oveľa väčšia, no a uplatňujú sa fakty najlepší. Nevnímate ako problém ho skutočnosť, že vlastne umelecké školy, takisto ako iné školy gymnázia alebo iné odborné školy, sú vlastne platené z toho, aký počet študentov majú? Vnímam to ako veľký problém. Myslím si, že to by nemalo byť kritérium hlavné. Myslím si, že malo by byť hlavné kritérium to, ako talentovaní tí ľudia sú a aké výsledky majú. Ja si myslím, že dnes je v tomto veľká deformácia, že máme prebytok podľa môjho názoru konzervatórií, máme prebytok aj mnohých ďalších škôl, ktoré len bazírujú na počte žiakov a tým pádom aj vlastne na príjme, ktorý z toho vyplýva. Nemyslím si, že to spôsobuje výber kvality lepší, myslím si, že skôr naopak je to devalvácia. A myslím si, že by sa to malo vrátiť skôr k poctivejšiemu a oveľa penantnejšiemu výberu. Ja si pamätám, keď ja som išiel na konzervatórium, tak nás prišlo záujemcov o flautu do jednej triedy. Nás mohli zobrať, myslím, že maximálne dvoch. A neviem, či nás nebolo 30. A to, to svedčí o niečom. A dnes prosia ľudí, aby povedzme išli študovať, neviem, Fagot alebo Hoboj alebo Violončelo. Tiež A... ma takto lákali na hodinu. Áno, <laughs> potom ste skončili s tancom vlastne. Čiastočne, no, ale či iba na tej teoretickej úrovni, skôr ako tej praktickej. Čiže, čiže to nie je dobrý model. Mal by byť ten človek motivovaný, mal by chcieť robiť tú prácu, malo by to byť niečo, čo ho inšpiruje, čo ho zaujíma, baví a nie, že ho prosia a povedzme, ide, ja neviem, mladé dievča, ktoré možno túži byť, ja neviem, muzikálová herečka a teraz dostane do ruky Fagot alebo, alebo Lesný roh a ona netuší, že na, na čo ten nástroj je, ani ho možno nikdy nepočula a vlastne nebude nikdy motivovaná alebo možno, že. Na náhoda, môže byť, že bude. Ale väčšinou to tak nebude a väčšinou bude chcieť z toho odboru uhnúť niekde inde. Takže myslím si, že presne opačný model by mal fungovať. Ja si na to, v súvislosti s týmto pamätám na takú zábavnú uh, historku z konzervatória, Keď ja som bola nejaká tretiečka práve teda na hudobno-dramatickom odbore a vedľa nás bola fagotová trieda. Hej. Ja som teda jednu, uh, jednu študentku z tej, z, to, z tej, triedy, ktorá bola moja kamaráta, poprosila, či si ten fagot môžem skúsiť. Ona mi teda ukázala, že ako na tom môžem zahrať Kohutíka Jarabého, prechádzal okolo je profesor povedal, že výborne beriem vás. No vidíte, no, takže mohli ste byť nádejná fagotistka, možno dnes niekde v orchestri. To človek tiež nikdy nevie, ináč je to, je to prekrásny len, nástroj. Je kto... to nádherný nástroj, len by podľa mňa asi nemali na to byť tí ľudia odkazaní, tí profesori, aby vyslovene takto po chodbách zbierali študentov. To určite nie. Mali by mať ten výber naozaj lepší. Potom je to aj dostupnosť nástrojov. Tie nástroje dnes sú pomerne drahé. Je veľa rodičov, ktorí si nemôže dovoliť zaplatiť, povedzme, fagot, keď sme ho už spomínali. Alebo lebo tie nástroje sú extrémne drahé. Tie sú extrémne drahé. Fagot je jeden z najdrahších vôbec nástrojov, lebo to je drevo, čo málo kto vie, ktoré musí odležať pri tých naozaj špičkových nástrojov aj viac ako 40 rokov. A to je niečo, čo si asi ťažko vie niekto predstaviť, že prečo niekto skladuje takéto drevo, prečo to vyrába. Fagot sa nevyrába dnes vôbec do skladu, to nejdete a nekúpite si ho na kusy, ale na, na napríklad na výborný fagot sa čaká aj niekoľko rokov, 6-8 rokov čakáte, dokiaľ vám ten nástroj vyrobia. A to ešte z dreva, ktoré je už odležané niekoľko desiatok rokov. Je to veľmi, veľmi náročný proces, čiže tam každý veľmi zvážuje, že či bude do tohoto investovať energiu, peniaze a na, musí si samozrejme rozmyslieť, akú má budúcnosť a či je tá perspektíva naozaj taká, že sa mu to oplatí. Viem, že na Zúškach je aj taká, taká zaujímavá prax alebo tradícia, že keď niekto chce hrať na dýchový nástroj, tak ho v prvom kole šupnú na zobcovú flautu, Áno, čo veľa, veľa detí demotivuje, lebo nie každému je tá zobcová flauta práve blízka a chceli by už hrať na tú hornu napríklad, alebo na ten klarinet. Áno, čo zo, s tým? Zobcová flauta je preto taká populárna, pretože v podstate je veľmi jednoduchá na technické ovládanie a ona je jednoduchá aj na tvorbu tónu. Do, v podstate skoro každý, kto fúkne do flautičky, prvýkrát už nejaký ten zvuk vylúdi, celkom kultivovaný, tak ako aj na klavír, tiež slačíte klávesu a tam sa ozve tón. Zatiaľ, čo na húsliach violi, hobojí napríklad, alebo na takýchto nástrojoch nevylúdite nič. Alebo keď tak, tak taký pazvuk, ktorý obyčajne nie je nikdy motiváciou, ale skôr naopak, dokiaľ prekoná to dieťa ten, tento počiatočný, ja neviem ako to nazvať, možno odpor, alebo niečo, až sa mu to začne páčiť a dariť a, a motivovať ho, tak je to veľmi dlhý čas, ktorý musí ten človek absolvovať a to už chce naozaj niekoho, kto je veľmi preto zapálený. Ale je to ako so všetkým. Mám manželku Harfisku a ona hovorí, že každý, kto začína na harfu, tak musí si vytvoriť plus giere na prstoch. To vôbec nie je šwanda. Začnete hrať a, a po pár minútach sa vám vytvoria najprv podliatiny a potom krv. Tečie po tých strunách doslova. A, a teraz, dokiaľ človek získa tú kondíciu na to, aby mohol fakt hrať výborne na ten nástroj, tak to je doslova krvavá obeta, ktorá, ktorá, je a, a znie to teraz tak tak strašne, čo som trošku povedal, ale je to naozaj pravda, Tak ako aj, neviem, na gitaru, na čokoľvek, na husle. A musíte cvičiť, cvičiť a cvičiť. No? Re, riešili ste problém práve toho, že konzervatórium je v súčasnosti na Slovensku takmer pri každej vrbe? Riešili ste tento problém aj s ministrom školstva, pánom Grölingom z OSAS? Lebo ja, keď som sa ho na to pýtala, tak on má práve ten opačný pohľad, že vlastne to vytvára konkurečné prostredie a nevníma to ako devalváciu. Len asi z praxe vieme, že keď sa máte venovať kvalitne desiatim žiakom, je to iné, ako keď sa venujete 20 žiakom. rovnako je rozdiel, keď máte dvoch napríklad priemerných žiakov, ale pracovitých, ale ďalší sú nejak akože nad tým priemerom, čo sa týka talentu, tak je úplne iné s nimi pracovať a tí talentovanejší ich veľmi často potiahnú dopredu, ako keď máte 80% toho ročníka je talentový priemer a máte tam nejaký jeden veľký talent hudobný. Neriešili sme to nikdy, pretože do tejto debaty sme sa nedostali. E, nie je to samozrejme problematika symfonického orchestra ani, ani zboru. Je to problematika školských osnov a zákonov, ktoré súvisia so vzdelávaním. Takže tam my sme sa do tohoto nedostali, ale keby mohlo byť odporúčenie, tak ono je na základe praxe. A tu každý naozaj vidí, že aká tá praxa, aké tie výsledky sú. Keď boli tri konzervatória a prišlo na konkurs, neviem, 12 hráčov na lesný roh, slovenských, ktorí všetci úspeli a ten konkurs urobil jeden horšie, jeden lepšie a vybral sa výber z toho najlepšieho, tak to je signál toho, ako to školstvo fungovalo. Keď je dnes 20 konzervatórií a zo Slovenska nepríde nikto, to znamená, že niečo nie je v poriadku v tom, že to je lepší výber kvality, ale úplne naopak, že je to devalvované a že vlastne tí ľudia len naháňajú umelošiakov, aby v podstate vykazovali činnosť a aby, a aby, aby mal, mal kto učiť. to učiť. Takže ja si nemyslím, že to je správna cesta. Možno, že sú odbory, kde je to tak že je ten výber väčší. Že sa umožní napríklad, ja neviem, dnes je veľký záujem o muzikálovú tvorbu alebo že je väčší, väčší záujem o... Neviem, možno tanec alebo niečo iné. A tým pádom možno, že nastáva fakt možnosť, že dostane stredoškolské vzdelanie, pardon, dostane, dostane stredoškolské vzdelanie oveľa viac ľudí, ako by to dostalo kedy keby sa na tie výberové školy nedostali. Takže možno, že sú odbory, kde to aj trošku pomohlo, ale vo väčšine prípadov si to nemyslím. Vy ste prebrali filharmóniu po pánovi Lapšanskom, ktorý bol dlhoročný Áno. a teda navonok to vyzeralo aj, že mimoriadne úspešný generálny riaditeľ. Vnímate to ako vysoko nastavenú laťku? Mimoriadne. Ako ja si uvedomujem aj tú veľkú zodpovednosť, to nevyzeralo len navonok, on aj bol veľmi úspešný riaditeľ, ktorý naozaj priniesol do Filharmonie aj mnohé. Nové nápady, jeden som spomínal, to je ten integrovaný audiovizuálny systém, ktorý veľmi pomohol v dobe, keď nemohla žiadna inštitúcia iná hrať a Slovenská filharmonia účinkovala a dokonca aj streamovala tie svoje aktivity pre verejnosť. To bol, to bol, to bol skvelý, skvelý nápad. Potom podarilo sa aj vďaka jeho kontaktom napríklad veľmi dobre vybaviť nástrojové zabezpečenie hráčov Slovenskej filharmonie, kedy v ostatných rokoch prišli špičkové nástroje nielen do dýchov, ale aj do sláčikových sekcií. To bola ďalšia vec. Jeho kontakty, pán profesor Lapčansky, tým, že je stále aktívny hráč, aj napriek teda už vyššiemu veku, ktorý má, tak on za tých 18 rokov, ktoré pôsobil na poste generálneho riaditeľa, prinesol všetkých tých ľudí, s ktorými spolupracoval, ktorých poznal z komisii, z pedagogickej praxe, zo solistickej praxe, alebo aj z komornej, tak v podstate ich nejakým spôsobom involvoval do tej práce Slovenskej filharmonie. Tam je veľký rozsah aj jeho záber vzdelania, aj ako manažera, ale aj ako umelca, čo sa veľmi dobre snúbilo. A tak ja považujem, že to je ľadka veľmi vysoko nastavená, no a samozrejme je aj v očakávaní a právom terajších zamestnancov, že to bude pokračovať. Ale teraz je aj otázka pre nového človeka, pre mňa, že čo? Takže určite toto zachovať a určite udržať túto, túto, úroveň, túto látku, aby bola najmenej takto, aby mohla pokračovať aj vyššie. Ale určite napríklad ja som si tak vytýčil zase práca s médiami. Práca, ktorá by mala byť s mladými ľuďmi oveľa viac rozvinutá a to, to vidím, tam vidím aj možnosti oveľa väčšie, Kedy, keď porovnávam s Českou filharmoniou, tie nádherné projekty, ktoré oni majú pre mladých ľudí, nie sú neviem, 6 alebo 7 krát do roka, ale povedzme aj 40 krát do roka. To je podstatný rozdiel, 10 násobne viac. Alebo prenosy, do akej kvality dokážu dostať, tak napríklad mediálny odbor, ktorý by mal začať fungovať, ak teda tu pomoc ministerstvom mi pomôže, alebo nám pomôže, však to nie je pre mňa ako osobu, ale pre inštitúciu a podporí projekt, ktorý máme rozpracovaný, tak ja verím tomu, že sa podarí aj v tejto oblasti to zvýšiť ešte oveľa viac. Komunikácia s verejnosťou, trošku grafický dizajn malinko zmodernizovaný a spôsob práce s tou verejnosťou aj s mladými ľuďmi. Takže to sú také, také moje méty, ktoré ja by som veľmi chcel, aby sa do Filharmonie donesli oveľa viac. Obsahuje Filharmonia úplne v poriadku aj zastabilizovaná. Tak ja dúfam, že a sa stretneme najneskôr teda cez leto pred novou sezónou a pred ďalšími bhs -kami, kde si povieme, povieme viac o tom, čo sa bude diať, ako sa to bude diať, čo je nové. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste teda prijali moje pozvanie do podcastu 24 a divákom ďakujem za pozornosť a lúčim sa s vami. Ja ďakujem za pozvanie a budem sa tešiť na každého na krásnych koncertoch Slovenskej filharmónie.